Tak dobrý večer, vítam vás späť. V tomto paneli sa budeme rozprávať o tom, ako preniesť dobré modely z fungovania mimovládok do verejných politík. Mimovládne organizácie sú horúcou témou posledných dní, tak sa skúsme porozprávať o tom, ako fungujú a aká je ich práca. Moje meno je Kristína Praxatorová a touto debatou vás budem sprevádzať. Predstavíme si našich hostí. Je tu s nami Jana Kovaľová, riaditeľka Finkve Centra. Dobrý deň. Vedľa nej sedí Miloš Ondrášik z DOFE. Dobrý deň. Vítame aj pána Miroslava Dzurecha, generálneho sekretára Slovenskej katolíckej charity. Dobrý deň. A je tu s nami aj Olga Colton-Shaw z Cesty von. Dobrý deň. Na Slovensku dnes mnohé mimovládne organizácie nahrádzajú v niektorých funkciách štát. Tak si teda povieme, že aké je zameranie vašej organizácie. Ak by sme teda mohli rovno tak úvodom, keby ste každý trochu predstavili tú vašu organizáciu. Pani Kovaľová, môžete začať? Ďakujem pekne. My sme teda nezisková organizácia Finkve Centrum. Venujeme sa prioritne rozvoju a podpore finančného vzdelávania, finančnej gramotnosti. My to tak zastrešujeme takým pojmom, že finančnej kultúry ako takej na základných a stredných školách. A našimi zakladateľmi nás ako neziskovej organizácie sú Nadácia Národnej banky Slovenska, Nadácia Slovenskej sporiteľne. A samozrejme veľmi radi budujeme aj vzťahy s ďalšími organizáciami z neziskového sektora. Pán Ondrášik, keby ste nám mohli povedať, že s akými skupinami obyvateľstva pracujete? Tak DOFE rozvíja cieľavedomosť, vytrvalosť a vnútornú motiváciu u mladých ľudí od 14 do 24 rokov a pracujeme najmä so školami a inými organizáciami, ktoré pracujú s mladými ľuďmi a s učiteľmi. Máme v programe 1500 učiteľov približne, ktorí vlastne s mladými ľuďmi nastavujú v programe ciele, vedú ich, motivujú ich, zaujímajú sa o nich. Čiže mladí ľudia, učitelia, školy. Toto sú tie skupiny. Pán Dzurek, vy tu máte asi najstaršiu organizáciu, tak keby ste nám ju trošku predstavili a povedali, že s kým pracujete. Áno, čoskoro oslavíme 100-ročnicu existencie Slovenskej katolíckej charity. Tak ako som povedal, robíme strašne veľa sociálnych služieb. Ale ako znela otázka, že čo možno nahrádzame alebo doplňame to, čo štát nestíha, alebo spoločnosť ako štát nestíha, sú také dva výrazné možno momenty, spomeniem, následkom ukrajinskej krízy vlastne mimovládne organizácie v prvých obdobiach plne suplovali štát. Inak by sa vlastne spoločnosťou prevalila tá vlna zhruba 100 000 utečencov a nikto by nejakým spôsobom sa o nich nepostaral. Takže my ako Slovenská katolícka charita sme boli od prvých dní na hraniciach a potom následne a vďaka tomu, že sme ukotvení v sieti medzinárodných charít, Charita Internationalis, regionálne Charita Európa, sme mali možnosť v uplynulom roku a pol sem doniesť asi 4 milióny eur, za čo sme vybudovali 22 integračných alebo centier podpory, kde sú profesionálni pracovníci po celom Slovensku a pracujú. A čo chcem vlastne tým povedať? Vlastne začíname budovať vôbec integračnú politiku alebo integračné služby, ktoré v slovenskej spoločnosti vôbec neexistujú doteraz. Hej. Systematická práca s utečencami, ale dnes už aj s migrantami. Takže toto je isté oblasť, ktorú úplne že nahrádzame, alebo doplňame, nahrádzame to, čo nerobí štát. A na záver, komu pomáha Cesta von? Dobrý večer, takže my pracujeme primárne s ľuďmi z vylúčených komunít na Slovensku, takže venujeme sa ľuďom, ktorí vlastne sú uviaznutí v generačnej chudobe. Asi taký náš najznámejší program je program OMAMA, ten možno poznáte. Takže zamestnávame vlastne ženy, ktoré pochádzajú priamo z tohto prostredia generačnej chudoby, ktoré školíme a oni sa následne venujú práve tomu a vlastne deťom v tom ranom detstve. To znamená, to sú deti od 0 do 4 rokov, kedy podľa aj teda výskumov má to najväčší význam alebo najväčšia návratnosť je na tieto sociálne investície. Takže oni vlastne potom chodia priamo do rodín a učia rodičov práve z týchto vylúčených komunít, ako sa venovať svojim deťom,
ako ich rozvíjať tak, aby vlastne podporili nejaký zdravý neurovývin, keďže to je práve problém, prečo ľudia z komunít sa im potom neskôr nedarí v škole a prečo nemôžu byť úspešní, alebo prečo sa nemôžu zamestnať. A momentálne teda už zamestnávame 42 takýchto žien a pôsobíme v 31 komunitách po celom Slovensku. Takže to je taký ten najväčší náš program, ale už paralelne teda posledné 2 roky beží aj program Filip, o ktorom ste už počuli, to je tá polka publika, ktorá tu je vlastne dneska večer. A momentálne teda rozbiehame aj ďalší program, v ktorom sa chceme venovať práve mladým ľuďom z vylúčených komunít a ten, tak ako keď sme Omami rozbiehali, sa snažíme najprv otestovať a odpilotovať najprv v 3 komunitách a potom veríme, že keď sa mu bude dariť, tak by sme ho chceli škálovať aj ďalej, ale teda pokladáme tiež toto obdobie adolescencie za dôležité na to, aby ľudia sa mohli dostať z toho blúdneho kruhu chudoby. Ešte technické okienko, oceníme otázky na slajdo alebo prípadne potom aj osobne, čiže kľudne môžete priebežne posielať otázky, budem sa ich snažiť nejako čítať alebo sa k ním vrátime aj nakoniec. Prvá už pribudla. A teda začala by som otázkou, znova takto spravíme jedno kolečko, že prečo vlastne vznikla vaša organizácia a či to bolo vyslovene reakcia na to, že nikto iný podobné služby neponúka? Môžeme začať prípadne teda z tejto strany. Áno. My v podstate sme Cestu von zakladali v roku 2018 a naša taká, alebo teda primárny cieľ bol pomôcť ľuďom dostať sa naozaj z toho začarovaného kruhu generačnej chudoby. A keď sme si tak pozreli, že čo vlastne na Slovensku funguje a čo nefunguje, tak sme zistili, že vlastne práve tomuto ranému detstvu, keď to dáva najväčší zmysel, čo ukazuje alebo potvrdzuje výskumy zo sveta, že túto vec nikto nerobí, alebo tejto téme sa nikto nevenuje. Takže preto sme práve začali s týmto raným vekom, nám to teda dávalo najväčší zmysel a preto sme rozbehli vlastne program Omami ako ten prvý program pilotný. Ak by vaša organizácia nefungovala, mali by sa na koho obrátiť ľudia z vylúčených komunít? V oblasti tých iných služieb pravdepodobne áno, ale myslím si, že naozaj sme na Slovensku boli prví v takom väčšom. Existovali aj iné organizácie, ktoré robili možno na lokálnej úrovni. Napríklad určite ste počuli o organizácii Detstvo deťom, alebo ten ich program Domček. Ale nikto sa takto ako kebyže systémovo nevenoval ranej starostlivosti a teda rozvíjaniu neurovývinu alebo podpore neurovývinu detí z vylúčených komunít. Takže dovtedy si myslím, že nebolo to takto ako kebyže dostupné pre rodičov tieto možnosti učiť sa o tom, ako získavať alebo podporovať a rozvíjať svoje rodičovské zručnosti. Má Cesta von prípadne kapacitu poskytovať systémovú službu na Slovensku? Tak my sa snažíme, od začiatku bola teda tá vízia dostať túto službu do systému. My len teda pre obraz, aby ste vedeli, sme začínali vlastne v 3 komunitách, kde sme mali 3, alebo teda 4 takéto omamy, ktoré sme zamestnávali a dnes ich je teda už 42, takže my rastieme v podstate každý rok. A tá naša vízia bola, áno, dostať to vlastne do systému, aby štát vlastne začal financovať takúto službu, aby bola nárokovateľná. A boli, aj vďaka teda nášmu riaditeľovi Pálkovi Hricovi, robíme kroky a preto, aby sme túto službu dostali, aby bola dostupná. Takže pracuje sa na tom. Teraz vlastne sme dostali aj nejaké možnosti financovania z plánu obnovy. My naše kapacity teda každý rok zväčšujeme, ale našim cieľom nikdy nebolo, aby sme boli jediná organizácia, ktorá bude tieto služby poskytovať. To znamená, že chceli by sme, aby vznikali aj ďalšie organizácie, ktoré ale zároveň budú dbať o to, aby tá služba bola poskytovaná kvalitne a dlhodobo a systémovo. Komunikujete prípadne s niektorým štátnym orgánom o tom, že by vás napríklad zastrešili a že by aj oni prevzali nejakú záštitu nad tou vašou službou? My sme v rôznych pracovných skupinách pod rôznymi ministerstvami, takže snažíme sa to, uvidíme, ako to teraz dopadne vzhľadom na politickú situáciu, ale myslím si, že tá snaha tam je a že toto je taká téma, do ktorej nás trošku aj tlačí Európska únia. To znamená, že je to téma, ktorá je teda témou nie len na Slovensku, ale vlastne plošne aj v iných krajinách, takže verím, že sa to postupne podarí dostať do systému. Zorek, prejdeme teda k vám. Katolická charita má asi najdlhšiu tradíciu. Naposledy sme to teda videli napríklad na tej situácii na hraniciach na začiatku vojny na Ukrajine. Keby nefungovala vaša organizácia, na čo by boli odkázaní ľudia v týchto situáciách?
Tak určite by sa ten priestor vyplnil mnohými dobrými ľuďmi a inými organizáciami, aspoň časť, ale časť by sa jednoducho nedokázala. Áno, možno tá naša dispozícia a tým pádom aj zodpovednosť, tá dispozícia myslím v tej síle, v tej mohutnosti, v tej tradícii, ktorú už máme, tak nesie aj zodpovednosť. To znamená, že sme zodpovední za to mnohé veci riešiť. Napríklad aj tá téma integrácie, alebo teda práce s utečencami, s migrantami, následná integrácia a poviem využitia tohto potenciálu pre našu spoločnosť. Hej. Využitia v zmysle v tom najpozitívnejšom slova zmysle. Pomoci tým utečencom, ale teda, aby potom oni tu integrovaní mohli pomôcť tejto spoločnosti byť prospešní. Takže cítime, že v mnohých, alebo vo viacerých oblastiach sme takí, nie že nenahraditeľní, ale veľmi, veľmi dôležití. Nakoľko majú charity vôbec kapacity alebo možnosti zachytávať tých, čo prepadnú cez štátne síto pomoci? Tu by som si musel posťažovať na systém financovania sociálnych služieb, keby sme boli odkazaní iba na to, čo nám umožňuje, dovoluje a financovanie sociálnych služieb, tak by sme mnohé buď už teraz zatvorili, alebo by sme ich ani neotvorili, vôbec by sme ich neprevádzkovali. Tu sme vďační vôbec širokej spoločnosti, občianskej spoločnosti, partnerom, nadáciám, že nám dofinancovávajú mnohé veci, aj systémové služby, ktoré sú v zodpovednosti štátnych inštitúcií alebo samospráv, ale keďže to nie je, tak sme vďační týmto našim partnerom, že to dofinancovajú a my môžeme teda byť v tých krízových situáciách, ktorých sme. Aj napríklad teda, keď sa pohybujeme dnes na tej pôde ľudí odkazaných na poradenstvo, pomoc a vzdelávanie, čiže hlavne sú to ľudia bezdomová, ohrození bezdomovectvom alebo na úplne periférii spoločnosti. Pán Ondrášik, aká bola cesta do FE a chcem sa opýtať, že akú dieru na trhu zaplatáte vy? Tak ja poviem o takých dvoch rovinách. Jedna rovina je medzinárodná organizácia, ktorá vznikla v roku 1956 a založil ju princ Filip a Kurt Hahn, nemecký pedagóg. A vlastne postupne sa DOFE rozšírilo z Veľkej Británie do celého sveta a príbeh DOFE na Slovensku začal pred 8 rokmi, kde ja spolu s kolegom, s ktorým sme zakladali DOFE, Marianom Zacharom a viacerými ľuďmi z biznisu, ktorí si povedali, že vzdelávanie na Slovensku by malo byť obohatené o nejaký program na rozvoj vlastnosti, ktoré mladí ľudia nezískavajú na školách. Tak ono to bolo trochu aj z mojej skúsenosti, že mňa najviac posunuli programy, ktoré na škole boli extrakurikulárne. Chodil som ako dobrovoľník do Osvetového centra Rómov v Novom Meste nad Váhom. Tam som sa naučil robiť s rómskymi deťmi. Tam máme aj prepojenie vlastne s Cestou von a potom na rôznych školských akadémiách a podobne. A videl som, že dobrovoľníctvo je niečo, kde získavam soft skills. A je to komunikácia akoby, že s ľuďmi na projektoch, projektové nejaké myslenie. A veľa som sa naučil v prírode, na turistikách, kde som bol odkázaný sám na seba. A keď som počas vysokej školy začal pracovať v Juvente, v Slovenskom inštitúte mládeže, tak som si uvedomil, že je množstvo programov, ktoré robia dobrú prácu, ale na Slovensku chýba niečo, čo sa dá ľahko replikovať. To znamená, že som mládežnícky pracovník s mládežou niekde v obci, na fare alebo kdekoľvek inde, a chcel by som robiť s mládežou, tak chýba nejaký taký, že manuál, ktorý by som si zobral a začal robiť. Tak som si začal študovať scouting, Montessori, Waldorf a rôzne tieto pedagogické prístupy. Ja som si tak hovoril, že založím nejakú cenu Milana Rastislava Štefánika a niečo takéto. A potom vlastne za mnou prišiel kamarát Marian Zacharon, v tom čase robil v Lífe, že tu je nejaká cena vojvodu z Edinburgu a kolega tým prešiel, dostal sa vďaka tomu na Harvard, že poďme to rozbehnúť. Tak sme dali obidva výpoveď. 6 mesiacov som si hovoril, že keď sa to nepodarí, pôjdem do IBM robiť. A podarilo sa to, získali sme licenciu. A vlastne ten program išiel od nuly. Mali sme 12 centier, pilotovali sme 26-roční chalani. A postupne to narastalo.
jednak našim nadšením a plus sa tam udialo veľa takých šťastných náhod spojených s život. A teraz má vlastne DOFE 250 organizácií, okolo 8 000 aktívnych mladých ľudí ročne a blížime sa teda k 10 000 absolventom za 8-9 rokov. Takže je to, aby som sa dostal k tej otázke, akú dieru zaplatávame, tak je to podľa mňa, je to nejaká, jak sa to povie po slovensky, žízeň. Smet. Smet mladých ľudí po tom radosť z učenia sa, hej? Že vlastne DOFE o radosti z učenia sa, o hľadaní vášne, o tom, čo chcem v živote alebo nechcem robiť. Hej. Mal som jedného účastníka, ktorý vlastne na každej úrovni zistil 3 veci, ktoré nechce. Takže 9 vecí zistil, čo nechce v živote robiť. Hovorím, že super, už môžeš na výšku ísť 10 skúsiť. Takže asi toľko. Prosím ďalej. A darí sa vám prípadne vymieňať si svoje know-how s inými mimovládnymi organizáciami, prípadne so štátom, samosprávami a podobne? Darí sa nám, spolupracujeme vlastne so všetkými župami, ako hlavnými zriaďovateľmi väčšiny škôl. Spolupracujeme s NIVAMom, s ministerstvom školstva. A myslím si, že na Slovensku je dôležitá akoby tá vlastnosť, ktorú DOFE trénuje aj u mladých ľudí, a to je vytrvalosť. Lebo treba každý rok chodiť oknom a dverami a komínom, pivnicou. A verím, že 10-20 rokov a podarí sa to. A akoby môj taký sen je, že aby DOFE si mohol na Slovensku robiť každý mladý človek, kdekoľvek bude. V Británii majú v DOFE 8% populácie, my sme teraz niekde na 1,5%. Takže radi by sme ako organizácia dosiahli do roku 2035% populácie na Slovensku zapojených v DOFE. A do spolupráce so župami ste sa dostali ako? Ako sú tie prvé kroky, keď by to chcel niekto replikovať v inej mimovládnej organizácii? Myslím, že je to taká mravenčia práca vytvárať si vzťahy. A vzťahy, ktoré nie sú založené iba na autorite, napríklad, že presvedčím župana, ale sú to vzťahy, kde permanentne každý rok voláte, či už je to odbor školstva, referentov a ukazujete, že robíte dobrú prácu, tí ľudia vám začnú veriť a napriek tomu, že sú tam nejaké akoby zmeny na úrovni vedenia, tak tá dôvera a kvalitná práca vlastne spôsobia to, že tá spolupráca skôr či neskôr nastane. A prirodzene život spôsobí to, že niektoré spolupráce skončia, ale zase sa obnovia, že to je taký cyklus asi. Ale myslím, že keď dlhodobo udržiavate vysoký štandard práce, čo už akoby potom môžeme diskutovať o tom, že asi všetci, že ako to robiť, keď už máte fakt veľa ľudí, lebo to je akoby, že výzva, že ja nie som zodpovedný za to, ako robí DOFE niekto, neviem, v Holiči alebo v Kysuckom Novom Meste, ale mám tú snahu, aby každý bol o trošku lepší, než bol pred tým, ako sa dostal do programu. A ako takýto model fungovania udržať úspešným, aj keď sa teda zväčšuje? Sú určite akoby štandardy. Že a teda bez toho, aby ste sa vyhli nejakému mikromanažmentu. Hej. Sú určité štandardy. My máme napríklad licencie so školami, máme etický kódex, máme určité akoby na Slovensku veľmi populárne teraz slovné spojenie červené čiary, cez ktoré nejdeme. A mne sa veľmi páči, ako to má nastavené úprimne, že Finkve, že oni naozaj sú akoby pre mňa takým vzorom aj merania dopadu a kompetencií, že veľmi dobre nastavené. A za mňa je akoby, že vždycky tá otázka udržať tú mieru toho, že aby som sa nestal obeťou merania, na druhej strane, aby sa mi to akoby nerozlialo. A teraz, že kde je tá zlatá stredná cesta? Že nemám na to odpoveď, ale za DOFE sú to teda nejaké licenčné štandardy, pravidelný monitoring, osobný kontakt s tými ľuďmi a sledovanie permanentné. Za nás to je dosť teraz aj nastavovanie, možno aj dlhodobo, že nejaké krízové komunikácie, ochrany detí a mládeže. Že akoby permanentne myslieť na to, čo sa v tej organizácii dá zlepšiť, aby keď nastane akákoľvek situácia, tá organizácia sa nerozsypala, ale vedela čeliť aj výzvam, ktoré skôr či neskôr prídu. Pani Kovaľová, Finkve Centrum už dosiahlo svoju kapacitu, alebo kam vie ešte rásť? Finkve Centrum má aktuálne 205 škôl a ak si to tak premietnem na
ten súbor alebo počet ľudí, ktorí rieši náš program spoločne ako kapacitu Finkve centra a nášho odborného partnera, tak myslím, že už sme prekročili kapacitu zapojenosti škôl, pretože tu nejde len ako keby o starostlivosť škôl ako takých. V tých školách je nespočetné množstvo učiteľov. Doteraz v našom programe prešlo samotným vzdelávaním Finkve viac ako 2000 učiteľov. A tie školy sa nám stále nabaľujú, k tomu sa nabaľujú študenti a naozaj, tak ako aj Miloš povedal, keď chceme stále ako keby ostávať pri tej kvalite, tak aj my musíme postupovať nejako systému. My podobne máme napríklad, a možno práve preto to funguje, my s každou školou máme napríklad spísanú zmluvu, klasickú zmluvu o spolupráci, kde máme zadefinované naše povinnosti, naše práva, rovnako ale aj to, čo očakávame od škôl, ako by mala tá implementácia prebiehať. Je tam nastavené určité obdobie. Školy ale nezostávajú same v tom celom, ako program realizujú. My neustále im poskytujeme metodickú, odbornú pomoc, didaktické usmerňovanie. V podstate naozaj stále to hovoríme a je to aj tak, že s čímkoľvek sa na nás školy môžu obrátiť. Vy teda Finkve centrum má dlhodobú skúsenosť s komunikáciou s ministerstvom školstva. Chcem sa opýtať, na čom to zatiaľ padá, že sa to ďalej neposunulo? To je taká veľmi obľúbená otázka. Kdekoľvek, v akejkoľvek debate sme, tak sa to zvrhne práve na to, že prečo ministerstvo školstva ako keby nechce program Finkve, ale možno by sme mohli hovoriť aj, že nechce program DOFE a tak ďalej. Neviem vám úplne na túto otázku odpovedať. Týmto teda pozdravujem pána Pekera. Posuňme sa teda ďalej. Aký je rozdiel vlastne v manažovaní tých začiatkov tej organizácie a potom už toho, keď sa vám podarí trochu rozbehnúť? No tak my keď sme teda začínali s Pálkom Hricom, tak sme boli dvaja. Takže nám v podstate rok trvalo, kým sme mali vôbec nejaké kancelárske priestory, že sme robili tak akože z domu a kadejako, takže ten manažment bol celkom jednoduchý. A teraz nás je v organizácii vyše 100, myslím, že nejakých 110, takže my sme teda sa snažili aj tak pristupovať k tomu nášmu rastu takým, že lean startupom, prístupom, to znamená, že chceli sme naozaj že rásť tak, aby to bolo udržateľné a aby sme si hlavne v organizácii zachovali takúto ľudskosť, to bolo pre nás asi také kľúčové. Aby sme nerastli do takého, alebo tak rýchlo, aby sa strátili tie vzťahy, alebo to, čo je pre nás, čo podľa mňa, že cestu von robí cestou von, a to je to, že ľudia sa u nás že cítia dobre a majú taký dobrý pocit z toho, že u nás pracujú. A to sa teda nebavíme len o ľudí v manažmente, ale naozaj aj o mamách a ľuďoch práve z generačnej chudoby, pre ktorých je to možno prvá taká pracovná skúsenosť, kde k nim niekto pristupuje s rešpektom, kde sa k nim niekto správa ľudsky. To nám častokrát aj teda hovoria na tých našich školeniach, ktoré občas končia plačom doslova, lebo sú všetci takí naozaj dojatí z toho, že ich niekto prijíma, že ich berie takí, akí sú a že ich nesúdi a že im dáva tú šancu. Takže pre nás toto bolo veľmi dôležité, aby sme tým rastom nestratili takú tú človečinu, ktorú máme v organizácii. A preto pre nás bolo dôležité, aby tí ľudia v teréne naozaj mali niekoho, na koho sa budú môcť obracať s takýmito dennými vecami. To znamená, keď sme tú organizáciu budovali, my sme sa zhruba po roku a pol dostali do fázy, sme si hovorili, že musí byť niekto, tým, že my sme v Bratislave a väčšina týchto našich komunít sú na východe, musíme tam už začať budovať tie regionálne štruktúry, že bolo to pre nás veľmi dôležité, aby bol niekto priamo v regiónoch, kto bude chodiť viac do terénu, viac ako sme boli my schopní, a aby tam bol niekto, kto bude s nimi komunikovať. Takže postupne sme naozaj začali budovať v každom tom regióne, v ktorom pôsobíme, regionálne štruktúry, aby tam naozaj sa veci dali riešiť operatívne a na dennej báze, aby ľudia sa mali s kým rozprávať a naozaj že riešiť tie problémy tak, ako idú. Pre nás je takisto, že veľmi dôležité si udržať kvalitu, na ktorú naozaj že dbáme. To znamená, že postupne sme naozaj pridávali aj taký systém mentoringu, ktorý sme teda mali od začiatku, ale tak akože systémovejšie pre ľudí, ktorých zamestnávame priamo z komunít, aby naozaj si postupne mohli budovať tie pracovné návyky. Máme pravidelný systém supervízií, to znamená, že sú supervízorky, ktoré chodia do komunít a chodia na tie lekcie s omamami v rodinách
a vlastne, aby sme mali nejaký dodržiavaný, už aj Miloš spomínal, taký, že štandard kvality. A toto pre nás bolo naozaj že veľmi dôležité. Takže snažili sme sa, alebo snažíme sa aj s tým rastom, aj s tým budovaním, alebo teda keď sa bavíme o tom, že ako veľmi chceme rásť, aby sme síce rástli v počtoch a aby čím viac rodín alebo čím viac detí dostalo tú šancu získať takúto službu, ale zároveň by ľudia, ktorí v tej organizácii pracujú, aby sa cítili dobre, aby sa cítili vypočutí, aby sa cítili naozaj, že v nej majú miesto a že keď niečo vyvstane, nejaké problémy, tak sa budú riešiť. A toto je teda, ako sa my vlastne snažíme budovať tú organizáciu. Vy máte spolu s Katolíckou charitou skúsenosť s prácou s vylúčenými komunitami. Pán Turek vo svojej predchádzajúcej prezentácii hovoril, že aj 20% úspešnosť je dobrá s takýmito komunitami. Vaša skúsenosť je aká? Meriate si aj vy nejako svoju úspešnosť? Teda my sme vlastne od začiatku v podstate mali možnosť, alebo máme teda možnosť merať dopad našich aktivít. My pracujeme hlavne v programe OMAMA s tými najmenšími deťmi, čo sa teda celkom ťažko ešte teraz meria ten dopad, pretože s deťmi, ktorí sme začínali, tak až teraz sa postupne dostávajú do škôl a tam sa asi najskôr ukáže vlastne dopad tej ranej starostlivosti alebo tej služby, ktorú sme poskytovali. Ale vlastne hneď po prvom roku, ako sme spustili tento program, sme v spolupráci s univerzitou v Oxforde a s takou vlastne pediatričkou alebo výskumníčkou doktorkou Michelle Fernandez začali používať takú metodiku merania neurovývinu detí, ktorá sa volá InterNDA. Ona je vlastne spoluautorka tejto metodiky. Takže meriame vlastne deti, ktoré sú zapojené do programu OMAMA v 2 rokoch a snažíme sa teda monitorovať, že či tieto aktivity, ktoré s deťmi robíme na týchto našich lekciách, či majú reálny teda dopad na vývin detí. Začali sme takisto spolupracovať s Woodpapom na meraní vlastne detí v predškolskom veku, to znamená, keď sa deti od nás z programu dostanú do materských škôl, tak chceme vedieť, že ako sú pripravené na vstup do školy. A takisto sa snažíme teraz aj so školami nadväzovať vzťahy, aby sme vedeli, ako sa týmto našim deťom z programu v škole darí, pretože to je náš konečný cieľ, aby sa im v škole darilo a aby potom sa mohli vlastne dostať na stredné školy a potom následne sa zamestnať. Viem si predstaviť, že deti, čo prešli tým programom OMAMI, že by mohli byť úspešnejšie v školách, ale oni narážajú na systémovú diskrimináciu, častokrát sú preraďované do špeciálnych škôl, nechávajú sa prepadávať a podobne. Že čo sú ešte také tie brzdy, čo zabrzdujú vašu prácu? No, to je dobrá otázka, presne sme tu teraz riešili, že vlastne aj deti, ktoré od nás odídu, my nevieme garantovať, keď sa teda bavíme, že vy ste spomenuli 20%, ja si myslím, že to je ešte veľmi dobré číslo, popravde, pretože jednak práca OMAM akokoľvek je dôležitá a teda aj tieto lekcie, ktoré robíme v rámci teda komunít sú veľmi dôležité, tak je tam ešte kopec iných faktorov, ktoré vplýva na to, ako sa to dieťatko vyvíja a ten vplyv prostredia je tam dosť zásadný. To znamená, keď vyrastá v prostredí, kde je zima, kde je hlad, kde má hrozné podmienky na bývanie, kde teda naozaj tie základné potreby nie sú pokryté, tak aj to, čo my s nimi robíme, tak určite nebude mať u všetkých 100% výsledok. Takže my sa snažíme naozaj robiť to, čo vieme v rámci tejto ranej starostlivosti, ale nedovolila by som tvrdiť, že všetky deti, ktoré prejdú programom, sa vlastne budú úspešné na školách. A zároveň, ako ste spomínali, sú tam tieto systémové bariéry. Takže my tiež veríme v to, že aj chceme, alebo teda aj to robíme, komunikujeme veľa aj so školami, aj s materskými školami a budujeme tie vzťahy. Ono veľa práve tých bariér, alebo prečo sa to deje, aj s tým, že ľudia vlastne nerozumejú tým dôsledkom generačnej chudoby. To znamená, že aj samotní učitelia alebo učiteľky v materských školách, školkách, na stredných školách majú určité predsudky voči týmto deťom a nerozumejú, že prečo sa dieťa, ktoré príde do takejto inštitúcie, správa tak, ako sa správa. Prečo napríklad nevie obsedieť, alebo prečo sa nevie sústrediť. No dieťa, ktoré je hladné, alebo ktoré v živote v takomto prostredí nebolo a pre neho to je úplne nová vec, ešte funguje v jazyku, ktorom nerozumie, pretože hovorí doma po rómsky a v škole zrazu po slovensky.
tak samozrejme potom aj títo učitelia na tieto deti nejako reagujú a myslia si, že už ich majú zaškatulkované, že to sú tie rómske deti a one už iné nebudú a tam sa vlastne ten kolobeh vlastne alebo teda pokračuje. No a my teda sa snažíme preto pracovať vlastne aj so škôlkami, aj so školami, aby naozaj pochopili, že ten vplyv toho prostredia na deti z generačnej chudoby a nedovolím si tvrdiť, že vďaka nášmu programu teraz deti prestanú úplne prepadávať alebo že vyriešime túto otázku, pretože tam je to naozaj podľa mňa o tej citlivovaní verejnosti aj práci s tými učiteľmi a učiteľkami, čo sa snažíme teda robiť. Teraz otázka viac menej na všetkých. Kde pri prekonávaní bariér by vám mohol pomôcť štát, alebo kde vám chýba tá podpora od štátu? Pán Zurek, začneme asi vami. Znova sme pri téme sociálnych služieb. Štát vždy viac menej robí to, na čo je objednávka. Politici reagujú na spoločenskú objednávku. Preto jedno z našich zásadných poslaní je pôsobiť v spoločnosti. Jednak samotným priamým výkonom tých služieb a projektov, ktoré robíme, ale vlastne tým pôsobíme, v zásade ohlasujeme takú skvelú správu, že svet je aj dobrý, že veľa ľudí sa venuje pozitívnym veciam. Dôkazom toho sú táto vzorka a mnohé ďalšie organizácie, ktoré robia pozitívne veci v spoločnosti. A to vyvoláva istú reakciu, vlnu, postoje spoločnosti. Čiže spoločnosť si to potom pýta v nejakej forme. Pýta si sociálne služby, pýta si nejaké pomoc pre konkrétnu cieľovú skupinu alebo citlivuje sa pre nejakú otázku. A to sa potom pretaví v reakciu politikov. V čom konkrétne, sú nedofinancované základné sociálne služby, tie regulérne, toto sú, a nechcem povedať, že nadstavbové, tieto aktivity, ktorým sa venujeme, možno sú dokonca, že základné, to, čo tvorí budúcnosť a podobne, ale že my dnes sa staráme o svojich rodičov a seniorov v opatrovateľskej službe za peniaze Európskej únie. Že my ako národ, ako spoločnosť sa nedokážeme vyzbierať, myslím takto, nie sme ochotní ako keby dať zo svojich peňazí na to, aby sa doopatrovali seniori. To, že ešte stále radšej máme, aby nám spravili nové parkoviská, nejaké preliesky a pekné veci, ale nie sme napríklad do tejto, ako spoločnosť. Tých politikov nemotivujeme k tomu, aby sa rozhodli, že áno, z toho koláča sa odkrojí a dá sa na takéto základné služby. Takže toto je potom taká, že v čom? Určite v prevencii alebo v tvorbe budúcnosti. Ja som strašne, dneska tak trochu až... Charita je viac tá, čo pôsobí už v tých reálnych takých, že službách takých, že už keď je zle. A ja sa strašne teším, že vy vlastne veľa pôsobíte dopredu. To znamená, že tá práca s mládežou, edukácia a naprieč celému veku spoločnosti, to je vlastne budúcnosť. Presne, že generačná chudoba, tam sa to dá, je to mozaika problémov, ale pretnúť sa to dá vzdelaním. Tým, že tie deti sa naštartujú, že majú tú motiváciu vôbec začať na sebe pracovať a geniálne, keď by už len tú učňovskú školu dokončili a vlastne majú v sebe tú schopnosť prežitia. Takže z tohto miesta využijem tento čas, už len jednu vetu poviem, že ďakujem vlastne vám, že sa v tejto oblasti angažujete. My ako Charita, ja súčasne pôsobím aj v Trnavskej arcidiecéznej Charite a máme tam, a myslím, že aj viaceré už Charite po Slovensku, majú reálny dotyk so študentami zapojených v DOFE. A my ako Charita vytvárame a tu dávam verejný prísľub, budeme vytvárať veľký priestor na to, aby študenti zapojení do programu mohli u nás robiť tie svoje programy. Je krásny priestor v celých tých sociálnych službách alebo v tom sociálnom priestore, aby cez ten projekt vyrastali skvelí ľudia, mladí. Na pána Ondrašika rovno rozšírim otázku. Máme tu teda otázku z hľadiska, či je DOFE vôbec škálovateľné do školského systému, ako ho poznáme na Slovensku.
Ja skúsim veľmi krátko k tej predchádzajúcej otázke o štáte. Tak za mňa to je akoby miera regulácie. Že za mňa štát by mal nájsť akoby nejakú vhodnú mieru, nakoľko akoby regulovať, lebo si nemyslím, že tá spoločnosť je v stave, kedy potrebujeme absolútnu reguláciu, ako za Márie Terézie, že teraz máme negramotnú spoločnosť a potrebujeme naučiť čítať a písať, že mladí ľudia akoby vedia, čo chcú, prevažná väčšina, a že podľa mňa skôr akoby tá úloha štátu by mala byť trochu ustúpiť akoby z tých pozícií, čo všetko chcem regulovať. A že veľmi akoby som vďačný aj Národnej banke ako inštitúcii za to, že je akoby takým lídrom v tom, že poukazovať aj na projekty, ktoré sa snažia robiť, vlastne naplňať spoločenskú objednávku a nie akoby nezmyselne regulovať a určovať smer, ktorý vlastne ide úplne proti tomu, čo možno očakávajú mladí ľudia, učitelia, školy a vôbec 21. storočie. K tej otázke o... Áno, tak odpoveď je veľmi jednoduchá z Veľkej Británie, že 8% populácie, že za mňa ja nevidím dôvod, prečo nie. Dokonca akoby by som povedal tak odvážne, že do nejakej miery by vyučovanie na školách malo, že DOFE by malo byť integrálnou súčasťou. Tak ako v IB programe je súčasť IB programu CAS, to je vlastne Community Action Service. Študenti si popri škole vyberú dobrovoľníctvo, ktoré robia v rámci školského času, rozvíjajú si nejakú svoju zručnosť. Nevidím dôvod, že prečo nie. Ja som práve že za to, aby ten systém sa úplne prekopal tak, lebo v dnešnej dobe je toľko informácií a školy stále majú akoby ambíciu všetky informácie naliať do tej hlavy. To sa nedá. Že my potrebujeme učiť mladých, aby sa vedeli zorientovať, nájsť si nejakú vec, ktorá ma baví, škálu vecí, ktoré ma bavia, byť zodpovedný za komunitu, v ktorej žijem a stať sa expertom v pár veciach a nie, že tu chceme GTO či multipotenciálov vychovať zo všetkých. To je blbosť podľa mňa. Pani Kovaľová, otázka na vás. Vy máte konkrétny plán, ako váš program škálovať na potrebu napríklad štátu? Možno by som ešte ale sa vrátila trošku k tej predchádzajúcej otázke. Akú teda podporu možno od štátu by sme, nielen my, ale možno všetci očakávali. My napríklad pracujeme s cieľovou skupinou učiteľov a žiakov. Ja by som očakávala možno, aby napríklad štát aj trošku akoby posilnil status učiteľa samotného. Teraz nemyslím len nejakým finančným ohodnotením, ale naozaj takým tým spoločenským. A myslím, že to tu síce neodznelo, ale malo by to odznieť aj napríklad financiami alebo financovaním jednotlivých iniciatív, nehovorím teraz len na 4 samozrejme, ale dobrých iniciatív, ktoré robia dobré veci. Lebo napríklad my konkrétne sme nezisková organizácia. My negenerujeme zisk, ale chceme školám poskytovať kvalitu, ktoré my teraz síce dávame školám celý balík, ktorý je zadarmo pre školy, ale v podstate treba si povedať, že nič nie je zadarmo. Sú to zdroje, ktoré dostávame my od našich zakladateľov a tie nie sú proste nevyčerpateľné. Takže aj toto je otázka na stole. A prepáčte. A druhá otázka bola, že či máte konkrétny plán, ako by sa dal napríklad váš program škálovať do potrieb štátu? Myslím si, že pridanou hodnotou pre štát ako taký, pretože treba povedať naozaj aj pravdu, my nie sme jediný program, ktorý poskytuje napríklad program finančného vzdelávania, je ich tu viac, alebo akékoľvek programy, ktoré teda sa snažia podporovať vzdelávanie ako také na Slovensku. Čo si myslím, že je našou pridanou hodnotou a teda neviem o inej iniciatíve alebo inej organizácii, ktorá by prinášala naozaj tie merateľné dáta. A tie by mohol naozaj štát využiť na to. My napríklad aj v rámci našich škôl, ktoré sú zapojené v programe, my rovnako napríklad oslovujeme zriaďovateľov týchto škôl. Máme zriaďovateľov, s ktorými je lepšia spolupráca, ktorí sa zaujímajú naozaj o to, ako ich školy fungujú. Potom sú zriaďovateľia, ktorí sú možno menej aktívni, ale aj pre nich je to dobrá spätná väzba, lebo sú to naozaj že hmatateľné dáta, na základe ktorých si oni môžu nastavovať systém kvality vzdelávania. A na toto by mal reflektovať aj štát. A veľmi radi naozaj budeme
spolupracovať a poskytovať takéto dáta. Rovnaká otázka na katolícku charitu a na cestu von, že keby vás zajtra niekto zo štátu oslovil, tak ste ochotní a schopní poskytnúť plán, ako pretaviť vašu činnosť? Áno. Často sme boli v minulosti takými bojovníkmi. Sme vykrikovali, vznikla nejaká legislatívna norma a teraz toto je zlé, toto bude zlé, a to sa chytá tak za chvost. A v podstate sme boli nepriatelia tam tých hore, alebo tých legislatívcov, alebo exekutívcov. My chceme byť tí, ktorí chcú debatovať a chcú ponúkať vlastne riešenia. A nakoniec toto je ponuka pre spoločnosť na riešenia. A aj s pozitívnymi, reálnymi príkladmi. To nie je len nejaká teória. Takže áno, a sme na to pripravení. Žiaľ, nachádzame sa skôr v etape, kedy že bude treba bojovať, ale sme odhodlaní teda ponúkať riešenia. Prečo bude treba bojovať? Napríklad, teraz sa vrátim ako keby, myslím, že tej predchádzajúcej otázky, že v čom by mohol štát podporiť. No a zrovna sme sa dozvedeli nedávno, že nebudeme podporení. Nie my, ale vlastne všetci. Dlhodobo sme sa pripravovali v štandardoch, cepovali sme sa, edukovali, formovali na profesionálnu správu dobrovoľníctva a na vlastne možnú akreditáciu dobrovoľníctva a dozvedeli sme sa, že tieto zdroje sa škrtli, akreditácia nebude, takže vlastne aj podpora dobrovoľníctva v následujúcich rokoch nebude. Čo je teda podľa nás, ale aj asi mnohých, obrovská škoda, pretože ale to je škoda pre spoločnosť, to nie je škoda ani pre vládu, ani poviem pre naše organizácie, to je škoda pre spoločnosť. Takže áno, aj to je jedna z konkrétnych vecí, kde a to sú nie obrovské prostriedky. Myslím si, že to nie sú obrovské prostriedky, alebo zásadné, ktoré keby sa venovali tejto oblasti, tak sa mnohonásobne fakt vrátia v kvalite spoločnosti. Pravím teda trochu aj diváckú otázku ešte, že kde teda budete získavať dobrovoľníkov pre svoju činnosť? Tam, kde aj doteraz. Ak vyzneli moje slova aj doteraz celý večer, že nejak malinko negatívne, nie. Ja som pozitivista, nadšenec, žijem v úžasnej spoločnosti dobrých ľudí. Na Slovensku je strašne veľká ochota, nachádzame, stretávame sa, že ľudia nás podporujú, dá sa to vyjadriť aj v peniazoch, ale to je len z časti dôležité, podporujú nás, sympatizujú a podobne, nachádzame sa s dobrou odozvou. A to aj vo forme dobrovoľníctva. Ja to ešte tak poviem takú moju tézu, niekde sa to aj dočítate, že často hovorím, že pýtam sa, komu má charita pomáhať. A mojou odpoveďou je, že charita má pomáhať bohatým. Trošku máme pomílené v spoločnosti, každý si myslí, že to sú tí, čo majú veľa peňazí. Charita má pomáhať všetkým bohatým a bohatí sú na čas, na vedomosti, na informácie, čiže dobrovoľníkom, aby sa mohli angažovať. Máme vytvárať priestor, aby mohli urobiť svoj kus dobra pre túto spoločnosť. A to je. Určite máme, poviem aj v tej priamej službe, pomáhať tým ľuďom v týchto projektoch alebo podobne, ale zároveň byť aj vzorom a vytvárať priestor pre mnohé ruky, ktoré chcú pomáhať a teda, aby mohli pomáhať. Tak tam, kde doteraz, ja si myslím, že v slovenskej spoločnosti sa nachádzajú, dá sa stále prizývať množstvo mladých, aj v tejto že škaredej, konzumnej, temnej dobe existujú medzi mladými, existuje obrovská chuť sa nejakým spôsobom v dobrom angažovať. Tak tuná. A preto som znova vďačný ľuďom, ktorí tvoria nejakú budúcnosť tých mladých. Vrátim sa teda k tej pôvodnej otázke, že keby vás niekto zajtra oslovil, tak máte aj schopnosť, aj možnosť im poskytnúť návod, ako to preniesť do štátnej služby nejakej. A ja sa vrátim ešte k tej predchádzajúcej otázke, pretože si myslím, že to trošku súvisí. My keď sme začínali robiť v komunitách, tak aj naši klienti sa nás pýtali, že o aký projekt ide a kedy skončí. Pretože do projektov v rómskych komunitách vylúčených bolo naliatých strašne veľa peňazí a na rôzne projekty, ktoré začali, skončili a viac sa tam tí ľudia neobjavili. A veľa týchto projektov bolo práve financovaných štátom. A chcem len povedať to, že teda ako by nám štát mohol pomôcť, tak si myslím, že je tu za tie roky už tu bolo veľa dobrých riešení, ktoré neziskovky ako Cesta von, ale aj iné proste ponúkali.
štát už aj niektorým tým systémom financovania, keď sa projekty alebo teda peniaze dajú na 2 roky, potom na pol roka nič, potom sa zase obnoví financovanie. Okrem tohoto financovanie je podmienené brutálnou byrokraciou, to znamená strašne veľa administratívy za tým je. Ľudia, ktorí by mali robiť v teréne a venovať sa samotnej činnosti, sú zavalení papiermi a tým pádom sa nemôžu naozaj venovať tej práci s klientom. Potom často z tohto proste odchádzajú, alebo to robia vo voľnom čase, sú vyhorení, nemajú tú starostlivosť o seba, akú potrebujú. Tým pádom tí kvalitní ľudia vlastne z terénu odchádzajú, pretože už nevládzu to všetko ťahať, pretože takisto majú rodiny, o ktoré sa musia starať. A toto je takisto taký začarovaný kruh. Takže si myslím, že štát by mal naozaj začať podporovať systémové riešenia a dbať o to, aby organizácie, ktoré majú overené výsledky a vlastne vedia dokázať, že to, čo robia dlhodobo, systémovo a majú naozaj, že vedia to robiť a majú nejaké štandardy kvality, tak aj tá podpora zo strany štátu by mala byť teda systémová, dlhodobá a tí ľudia by nemali byť zavalení touto administratívou, aby sa stále cítili, že nevedia vlastne, že s čím môžu a nemôžu počítať. A čo sa týka financovania, že koľko ľudí si vedia alebo nevedia udržať na tieto projekty. A toto je strašne dôležité. A preto si myslíme naozaj, a preto aj sa snažíme teda pracovať s ľuďmi v štátnej sfére, aby toto pochopili, aby aj riešenia, ako sú OMAMA alebo iné, aby rozumeli tomu, čo sa v tom teréne deje a reflektovali na to. To bola tá prvá vec. Či my sme pripravení, ja som to už aj spomínala na začiatku, že áno, sme pripravení, ale s tým, že je naozaj pre nás dôležité si udržať tú kvalitu a skôr to vidíme v sieťovaní a v spolupráci s inými organizáciami, ktoré buď takisto sa chcú venovať tejto téme ranej starostlivosti, aby sme im mohli prípadne odovzdať to naše know-how. Máme už naozaj vypracované metodiky, štandardy, takže vieme sa o ne podeliť, chceme sa o ne podeliť pre ľudí, ktorí chcú a naozaj myslia tú prácu s klientami vážne a chcú ju robiť dobre a nemyslíme si, že my by sme mali byť jediný poskytovateľ tejto služby, ale práve naopak, že by mali vznikať iné organizácie, ktorým rovnako ako nám záleží na tom, aby sa deťom z generačnej chudoby darilo lepšie. Pán Ondražík, pani Kovalová, kde majú Finkve a DOFE nejaké prieniky na školách? Ja začnem tým, že ja robím DOFE kvôli tomu, aby sa zlepšilo vzdelávanie na Slovensku. Myslím, že všetci moji kolegovia v DOFE. A že ja vnímam prostredie škôl ako prostredie, kde by sme sa mali snažiť o nejaké synergie. Že či ide o zelenú školu, junior achievement, či ide o program Dá sa to, či ide o potom dobrovoľníctvo v katolíckej charite alebo nejaké prepájanie s Finkve alebo s Cestou von, že to, o čo by nám malo ísť, je o synergie. Pretože synergiami vzniká platforma pre mladých ľudí, aby mohli rásť k tomu, aby boli lepší. A že myslím, že tá diskusia, či už o spolupráci akoby Finkve a DOFE, že ja tam vidím tie prieniky v tom, že učiteľ môže viesť mladého človeka na ceste k osobnostnému rozvoju a napríklad v DOFE môže v dobrovoľníctve chodiť do Slovenskej katolíckej charity, v rozvoji talentu si môže rozvíjať nejakú finančnú gramotnosť v študentskej firme. Čiže že tie synergie tam sú a ak my chceme lepšiu spoločnosť, tak podľa mňa tá paradigma by mala ísť k tomu, nie že každý učiteľ si bude robiť svoj program takto, ale tí učiteľia by spolu mali komunikovať. Dneska to padlo v nejakej diskusii, že 1/3 teraz ako to bolo, že keď študent vidí dvoch učiteľov spolupracovať, to som sa rozprával to bolo v debate. Áno, po paneli. Tak o 1/3 narastie motivácia študentov. Hej. A že podľa mňa toto by sme mali preliať do všetkých sfér spoločnosti, aj mimo školstva. Hej. Keď ja vidím, že politici z dvoch protichodných politických strán nájdu nejaký svoj názor spoločný a presadia niečo, lebo to je dobré, tak úplne inak ako občan sa budem správať. A toto podľa mňa akože, že spoločenský by sa malo presadzovať. A to je vlastne odpoveď na to, že áno, Finkve a DOFE, alebo akýkoľvek iný program, Zelená škola, Junior Achievement, Dá sa to, čokoľvek, čo na stredných školách funguje, by malo hľadať synergie.
Veľmi s týmto súhlasím, veď máme tam aj podobnú otázku priamo na Junior Achievement a my to aj stále tvrdíme, že aj sme sa o tom bavili v takých tých neformálnych debatách ešte pred začiatkom, že netreba možno hľadať koleso tam, kde je vymyslené, naozaj navzájom sa inšpirovať. Myslím, že nikto z nás sa netvári, že OK, máme za sebou nejakú prácu, možno je to nejaká naša metodika, ale nie je to niečo, čo si schovávame, ale veľmi radi sa o to podelíme a naozaj hľadať synergie tam, kde sa dajú hľadať a naozaj je veľa škôl, ktoré fungujú spoločne vo viacerých programoch a nejako sa nevylučuje, či riešia DOFE, alebo Junior Achievement, alebo FINKVA, alebo akýkoľvek iný program. A je tu teda otázka od pána Slávika, či vnímate Junior Achievement ako lídra v oblasti finančnej gramotnosti na školách? Ja vnímam. Dobre, máme ešte nejaké otázky z publika. Myslím, že Rebeka sa hlási. Ak si dobre pamätám meno. Dobrý deň, ja by som sa chcela spýtať Slovenskej katolíckej charity aj Cesty von, či máte nejaký vek, pevne stanovený vek, od ktorého zamestnávate dobrovoľníkov? Berieme ťa. Takto, že my, ja som ešte nespomínala, máme taký dobrovoľnícky program, kde vlastne tým, že slovenčina je pre mnohých ľudí z komunít vlastne druhým jazykom, takže takíto dobrovoľníci momentálne ich už je 40 a sú vlastne po celom svete v podstate, tak učia online naše OMAMy, ale aj niektorých našich klientov z programu Filip učia ich slovenčinu. Takže to je vlastne jedna taká naša dobrovoľnícka oblasť. Tým, že my robíme hlavne priamo v teréne a v rodinách, tak nemáme veľmi úplne možnosť využiť veľa dobrovoľníkov, ale keby si sa niekedy chcela zapojiť, tak vieme ťa. Potrebujeme napríklad veľa vyrábať pomôcky pre OMAMy, čo je veľa strihania, lepenia a všetkých takýchto vecí a už nám dokonca aj niekedy školy s týmto pomáhajú, takže nemáme to, že stanovené vekovo, skôr len ako podľa toho, že čo presne treba robiť, takže ak máš záujem, budeme radi. Pán Zurek, aj u vás by sa Rebeka a jej veková kategória vedia už takto mladí ľudia nejako pomáhať aj katolíckej charite? Som v strese, lebo tu mám priamu konfrontáciu. Ešte raz poprosím meno, že slečna, ktorá Rebeka. Tak Rebeka, nie, takýto limit nie je nakoniec ani, prečo by sme diskriminovali niekoho. Ja poviem ešte najprv takú tézu. Hodne som robil nejak pár rokov s dobrovoľníkmi a potom aj ako teda organizácia. Sú také dve situácie pre organizáciu, také mantinelistické, že vymyslí si program, úžasnú aktivitu, má svoje ciele, všetko, proste verí tomu programu, otvorí dvere a tam nikoho. Nemá to s kým robiť, hej. Nie sú dobrovoľníci. To je jedna situácia zapeklitá. Druhá zapeklitá situácia je, že niekto zaklope na dvere, otvorím dvere a tam 20 ľudí, 20 mladých takýchto ľudí, ochotných niečo robiť a organizácia nie je na to pripravená. Nemá tú aktivitu, nemá ten manažment, nemá tie štandardy práce, nevie, čo by im, môže ich teda, alebo musí ich poslať domov. To sú také dva mantinely. Slovenská katolícka charita sa snaží byť medzi tými mantinelmi, niekde mať nejakú schopnosť angažovať dobrovoľníkov. Nie je na to limit, sú na to akurát miestne podmienky, že možno konkrétne v Novom Meste nad Váhom, tam máme skupinu viac možno až seniorov alebo takých ľudí vo vyššom veku. Ale sú iné mesta, to som len tak náhodou vyťahol, sú iné mesta, kde sú aj úplne, poviem, mladí ľudia, ktorí môžu byť spoločensky prospešní v tvorivých dielňach, presne to, že vytvárajú prostriedky alebo pomôcky alebo predmety, ktoré slúžia zase ďalším na nejakú dobrú vec. Takže nie je tá jednoduchá otázka, zakecaný, nie je limit na to konať dobro a byť dobrovoľníkom. A okrem nejakej fyzickej pomoci, tak sa dá, predpokladám, aj finančne prispieť alebo možno odniesť veci alebo hračky pre deti? Áno, ja to napríklad poviem, lebo toto sú
v tom nie sme výnimoční, si myslím, že sme úplne, že toto je jeden skvelý nápad, kde si on vznikol vola, kde tu nás zase skvelí ľudia ho rozvíjajú, alebo teda naplňajú. V Trnave u nás vznikol taký projekt Hlinený Dukat, že u nás, tak ako aj vo svete, ľudia žobrú. Je to nedôstojné. Myslím si, že nie sme v spoločnosti, kde by mali byť odkazaní ľudia na ulici žobrať. Tak vznikol projekt Hlinený Dukat. Dukat tu už bol viackrát spomínaný, že aby tí ľudia, lebo my s nimi robíme a vieme, že v podstate, keď dostane peniaz, tak ho premení na závislosť. Na rôzne závislosti, buď alkoholovú, drogovú, alebo dokonca je obchodovaný. To znamená, niekto mu tie peniaze potom zoberie a použije na iné a on pre neho robí. My sme vymysleli taký projekt Hlinený Dukát, čiže ten človek, darca, človek z verejnosti si chce podporiť toho žobrajúceho, ale nechce mu dať peniaz, pretože ten prepije. Taký vulgárny, priamy, dá mu hlinený dukát. Hej. Čiže máme sieť automatov, kúpi si hlinený dukát, dá tomu žobrákovi. Ten je edukovaný našimi streetworkermi o tom, že ten dukát si môže vymeniť len za jedlo v niektorých reštauráciách rýchleho občerstvenia, alebo môže prísť na charitu a tam proste dostane rôzne služby, môže si oprať veci, osprchovať sa a tak ďalej. A takto to znie tak jednoducho a je to také aj dosť náročné, ale aj, a teraz to poviem, že aj deti alebo mládež nám v tom môže pomáhať a aj nám pomáha. Ten hlinený dukát, my napríklad v rámci edukácie chodíme po školách, hovoríme o tomto projekte, hovoríme o celej tej problematike napríklad žobrania alebo podobne, a tie deti alebo mládež nám pomáha vyrábať ten dukát. Čiže priamo takým spôsobom, takým dobrovoľníckým sa spolu podieľa na tvorbe toho projektu. Takže ono niekedy, ja hovorím, vrátim sa k tomu dobrovoľníctvu, lebo ja som veľký nadšenec dobrovoľníctva a veľa ho chcem oceniť a ohodnotiť, že neexistuje človek, ktorý by nemohol byť dobrovoľníkom. Aj teda v Slovenskej katolíckej charite, ale aj v mnohých iných organizáciách. Že keď vieš, máš silné ruky, a tak budeš nosiť pomôcky pre tých ľudí, nábytok a iné. Keď máš, neviem, vieš malovať, tak budeš pre organizácie robiť plagáty a potom vieš písať, tak budeš robiť PR a podobne, pomáhať tej myšlienke. A poviem, keď si, nedaj Bože, nemohúci a handicapovaný a ležíš úplne ležiaci na posteli, tak sa môžeš za nás modliť alebo na nás myslieť. Neexistuje človek, ktorý by nemohol byť dobrovoľníkom pre niekoho iného, takže odporúčam, angažujte sa. Máme ešte nejakú otázku? Ak nie, teda takto potom myšlienkou pána Dzurecha ukončíme. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, ďakujem vám aj za účasť.